Ahojte, tak nachádzame sa v Ružomberku a mám tu Iva Krajčíka. Ivo, čau. Čaute. A pripravili sme si pre neho nejaký challenge, tak som zvedavý, ako sa poradí s našimi výzvami. Aj hore. A ty to hoďže, kde sa Ja si zabehám. Oh, celkom slušné, až na tú prvú. Dobre. Ja to len zbieram od... Čo? Ako čo myslíš teraz? Penalty si na strane. Dobre. Bez rukavíc. Myslíš, že je Ricardo. Ricardo has taken off his gloves for this penalty. And Duras herself's denied! It's worked! Jedno, veď dajú na polku, ale... Napadlo, čo tak chcete dať nejaké brúna? Pokliky. Bolo mi cťou prehrať s takýmto brankárikom. Ale aspoň jedno som dal. Dáme odvetu ešte? Ak chceš. Hej. Môžeme. Tak môžeme. Čo je? To si netrafil. Trafil! Netrafil! Aj predtým. He does get there first, he does make contact. He's been well advised here by Paul Tierney. And based on that... Click on that time, is it? Porovnať, hej?
Aspoň budem cool turista. A few moments later. No, tak ďakujem ti za tvoj čas a spolupráci s Foodku by som ti chcel odozdať túto kartu. Si ako prvý na Slovensku, čo má túto kartu s Fortunalistou a dúfam, že sa ti bude páčiť. Ďakujem veľmi pekne aj za túto skúsenosť. A dúfam, že tie hodnotenia sú fajn. A mohlo by to byť aj lepšie, ale okej. Okay. Jeden z najlepších na Slovensku a ešte by to lepšie. Super, ďakujem. Dobre, ďakujem. OK, a vy všetci, čo by ste mali záujem o takúto kartu, tak na stránke foodcube.com nájdete tieto karty. Ivo dostal Future Star a nájdete tam všetko možné, čo vo FIFA ponúka. Takže neváhajte, objednávajte, spravite si tam vlastný dizajn a promokód Esencia hry. Ahojte.